prednedávnom pri uvádzaní ďalších mikulášskych videozáznamov som uviedol, že je to najčastejšie vysielaná relácia vyblednuté časom. Viedla ma k tomu skutočnosť, že záznamy s takouto tematikou sme vysielali od roku 2016 každoročne. Pri príprave komentárov do dnešného vysielania som zistil, že tomu nemusí byť tak. Nie menej ako 12 krát sme totiž už vysielali záznamy z komorných koncertov, ktoré sa konali v rokoch 2009 a 2010 v cukrárni pri kostole. Do vtedajšej Lucerny vás pozývame dnes opäť. 12. decembra 2010 tam končila sezóna, bohatá na koncerty a výstavy. V 2009 sa cukráreň Lucerna s komornými koncertmi stala ďalším kultúrnym stánkom v Žarnovici. Premiéra sa konala 21. augusta 2009 a postaral sa o ňu otec slovenského jazzu Peter Lipa. V krátkom slede v spolupráci s mestom Žarnovica nasledovali ďalšie podujatia. V decembri v roku 2010 zdobili steny cukrárne obrazy akademickej maliarky Zuzany Komendovej. Na výstave nazvanej Posolstvo radosti prezentovala autorka námety blízke času Vianoc. 12. decembra pred 13 rokmi znela cukrárňou hudba a spev v projekte slovenského top bubeníka Martina Valihoru. Popri aktuálnych svetových hitoch ožíval tam soul, funky a pop rock aj z rokov 70., 80. a 90. Hlavnou účinkujúcou bola americká speváčka Kimberly Davis z New Yorku, majúca za sebou napríklad spoluprácu s Whitney Houston
či Cool and the Gang. Podobnou kariérou se mohla pochválit aj dvojica amerických hudobníků, basgitarista Mark Kelly a na keyboardě Vince Jackson. Michal Bugala bol zase jedným z najuznávanejších predstaviteľov mladej slovenskej gitarovej generácie. Skončíme u toho, s kým sme začínali. Martin Valihora bol už vtedy viac ako 15 rokov jedným z najvyhľadávanejších štúdiových a koncertných hráčov v Európe a v USA.